Nekúpil si ho tu? Nie. Nekúpil si ho tu? Rado hovorí, že si to možno nekúpil. Čo? Lebo ty telo. To je palička. Toto bol kamaráda. No, to sú dobré, tak. Tie tekvičky. Dobre moja, dobre. A kde to šla pozrieť? Chlebík. Aha, chlebík, aha. Dneska čo, nemám ho kúpiť, to je od Nitry, nepalička. Doberiem.